Som úplne bezmocná. Cítite sa niekedy bezmocní v niektorých situáciách s niektorými ľuďmi? Ako keby ste nemohli nič zmeniť? A možno to tak je. Možno ste svoju moc odovzdali niekomu alebo niečomu inému a to rozhoduje o tom, ako sa vy máte. Pozrite sa, kde je tá vaša moc. Máte ju vo svojich rukách? Myslím, že v týchto situáciách ani nie. A čo s tým môžete urobiť? Dve veci. Zoberte, uchopte tú moc zasa naspäť do svojich rúk. Pocite silu vašej moci. A tak, ako ju pevne držíte v rukách, si povedzte, a teraz, keď mám tú moc vo svojich rukách, čo urobím? Čo zmením? Precíťte to. A uvidíte. Možno nastane zmena. Teším sa na vás do ďalšieho videa.